ešte spí? Dobré ráno, madam. Ty si akože na hoteli, alebo kde? Čo sa deje? Čo sa stalo? No, ideš do školy. Je pondelok. Ja som asi... Koľko je hodín? No, už je akože 9:30. Čo, to si ma nemohla zobudiť skôr? Chceš ostať doma? Prepáč, mami, pozor. Ja musím ísť rýchle do školy. Aj niečo. Nič nemáme. Si môžem obliecť. Dobre, choď, ja idem niekde. Idem. Ja si ani nemám poriadne čo obliecť. No nič. Aspoň, že ty si so mnou. Čo robíš teraz akože? Nič nerobím. Dobre. No, poď. Bože, nechceš si nič normálne zobrať? Čo keď nič normálne nemáme? Dobre, to je jedno, poď. Ideme. No, už sme tu. Dobrý deň, priviezla som tu Emu. Dobrý deň, ahoj. Ty si nie si nová žiačka, ale ty chodíš teraz do 2. triedy, že? Áno, chodím do 2. triedy. Dobre, super. Kde máš topánky? Čo, prosím? Nič, dobre, dovidenia. No, No, poď. By som aspoň mohla s tým tenisom chodiť do školy. No, dobre, tak tu sa postav. Kde si chceš sadnúť? Neviem. Môžeš si sadnúť vedľa Sary. Jasné. No takže... Počkaj, ty si tam len zlož veci a ešte sa nám predstav. Jasné, počkať. Dám tú tašku. Takto. No a teraz sa nám predstav. Aj vy sa jej predstavíte, ale najprv ona. Sa predstav, prosím ťa. Tak ahojte, ja som Ema, som nová žiačka. A to je všetko. No a teraz vy povedzte, ako sa voláte. Ja som Sara. Ja som Mia. Ja som Denisa. Ja sa volám. Ja som Olivia. Ja som Magdalena. Bože, tie okuliare. A ja som Livia. A ja som Denis, teší ma. Ja s ním chodím do triedy. Oh my god. Tiež ja som tu, prepáčte, že meškám. To bude trošku problém. Ahoj, ty si nová, tak ja sa volám Elizabeth. Čo sa deje? Nič, ja som Ema. Dobre, to sú čie veci? Ema, zober si veci a sadni si k Denisovi. Nech sa páči. Ďakujem. Počkať, s Denisom? Áno. Nechceš? Nechcem, jasne, že chcem. Som to tak nemyslela. Dobre. Crn. Takže už nám aj zvoní žiaci. Môžete ísť na prestávku. To je neuveriteľné. Čo? Tá šľapka sedí s mojim frajerom. No a
Veď nemôže za to. Dobre, ale nepríde ti to divné? Čo by mi na to mal prísť divné? Ach, Bože. Podľa mňa je doňho. Nemyslím si. Počkaj, ukážem, že ja som jeho láska. Počkaj. Ahoj, zlatíčko. Čauče. Nejdeš za mnou na prestávku? Dobre, tak ja idem. Čau, Ema. Tak on si už asi našiel inú. Ahoj. Ahoj. Niečo ti je? Nie. Ja som sa zabudla 10. Nevadí, páči sa. Ďakujem, ty si úžasná. Nebudeme kamarátky? Jasné. Škoda, že si nemohla ostať sedieť so mnou. No čo už, nič neurobíš. Pravda? Ideme vonku aj my? Dobre. Ema? Áno? Akože ja ti nechcem urážať, ale čo to máš na sebe, pre Boha? Ja neurážaš, len my sme chudobní. A moja mama mi nechce kúpiť oblečenie. Ja mám pocit, že predo mnou niečo tají. Aha, tak to je smutné. Nič si z toho nerob. To je tá šľapka. Čo? Nič. Nechytaj ma za ruku. Ale veď prečo? Veď sme spolu, nie? Áno, ale teraz nemám na to chuť. Prečo? Pretože ja si môžem rozhodnúť, čo chcem a čo nie. Bože. Si idem spoznať s tou novou. Ahoj. Ahoj. Môžem sa s tebou zoznámiť a môžem si aj sadnúť? Áno. Posunieš sa? Áno, jasné. Či to miesto. Tak sedíme. No, ty si tu nová, že? Akože som nová v triede. To je tiež dobré. Poďme tam, kde je viacej miesta. Sa presádzame. Ja idem tu. No, ja už chodím dosť dlho na tú školu. Preboha, čo máš na sebe oblečené? On si to všimol. Do keľu. Nič, to... môžeš byť úprimná, ja ti nič nepoviem, ani sa ti nebudem vysmievať. Tak ja som chudobná, nemám si čo obliecť, nemám peniaze na malé oblečenie. Tak to je zlé. No nič. O 3 hodiny neskôr. Ja už idem domov. A ja... Bože, ona je zase s ním. Zlatko. Čo je? Nevolaj ma Zlatko, volaj ma menom. Prečo? Lebo tak chcem. Pamätáš to kino dohodnuté? Aké kino? To, čo som sa včera s tebou rozprávala o ňom. Aké kino, prosím ťa? Povedz jej, vieš, neviem o žiadnom kinu, dobre, neotravuj. Bože, ona je strašné, dačo dakedy. To je tvoja frajerka? Áno, už chodíme spolu asi takých 6 mesiacov. Tak to je dlhý vzťah. A ty? Ja nemám nikoho, mňa by aj tak nikto nechcel. Dobre, ktorým smerom ideš? Ja idem tadiaľto. No tak super, tak idem aj ja tadiaľto. Ale ja musím obísť školu. Tak super, môžeme ísť spolu. Tak poď. To je hrozné, oni sú spolu. Musím vymyslieť nejaký plán.
sa tej bzdochy zbaviť. Tak. Je tá taška celkom ťažká. Mám ti pomôcť? Nie? No tak nič. Tu je ten park dobrý. Sem niekedy chodievam. Sadneme si? Jasné. Čo sa oddialuješ? Pardon. Ja len si myslím, že som otrasná, že som špinavá. Veď to je v pohode. Nie si ani rieš ostatných. Keď ja si to až tak moc myslím. Neboj sa. Ja som s tebou. Dobre. Tak ideme? Áno, môžeme. No tak to je môj dom. Ty si milionár. No, nepreháňaj. No tak trochu som, no. Wow. Čo to je? Ďalšie VIP. Bože. Čo? Ty furt dostávaš VIP? Veď to je aké úžasné. Čo je na tom úžasné, veď? Mne to chodí každý deň. To je VIP party? Že na ňu pôjdeš? Určite nie. Ty si to nevážiš? Veď mňa keby tam takto pozval, ja by som asi vybuchla od radosti. Kľud. No poď. Môžeš sa zastaviť, keď chceš. Nie, nechcem obťažovať. Ale no prestaň, no poď. No tak dobre. Dobrý deň. A vy ste kto? To je moja priateľka. Dobre, tak choďte. No poď. Toto je taká menšia víla. Ty máš aj výťah? Jasné, že mám aj výťah, no poď. Tak už sme tu. Môžem sa pozrieť? Je taký príjemný vzduch. Jasné, choď. Ty máš bazén? Ty si sep milionár, kamo. Ty máš... Nie, ty si proste bohač. Ale prestaň, však to je iba milá. Tu je kuchyňa, takáto. Tu je izba. Tam bola izba mojich rodičov. Tu je moja izba, ale neviem, kde mám všetky veci. Ale ja to ani nebudem riešiť dneska. Čo je toto za kufor, bože. To sigra určite. Veci sú asi v pračke. A toto je vlastne tvoje, daj si to niekde. A ja chcem taký dom. Možno aj ty budeš mať raz taký dom. Nikdy nevieš. Určite nie. Bože. Tak, neviem, čo ideme robiť. Mobil, keď chceš. Ty máš mobil. No a chceš aj ty? Mám veľa. Čo? Chceš, kľudne ti dám? Nie, určite nie. Veď ich mám kopec, pozri tú skriňu. To je úplne nový. Ty to len tak vyhodíš? Mám ich veľa. O môj Bože, to čo je za mobil? Nie je to žiadny Samsung, je to iPhone 18 dokonca. Pro Max. O môj Bože. Kto to volá? Neviem, zdvihni. Haló? Kde si, Emma? Nikde. Okamžite poď domov. Veď už je koľko veľa hodín.
Mami, prepáč, že som sa troška zdržala. Teraz okamžite mi daj domov. Dobre, mami. A ja už musím ísť, prepáč. Ale fakt bola sranda, na budúce ťa ja pozvem. Mne to bolo v pohode. Prepáč, ja musím ísť. Ahoj. Čau. Celkom fajn, dievča. Chcem vylepšiť tú izbu, sa mi nepáči. Bože. Som tu. Kde si bola? Nikde som nebola, mami. Okamžite mi povedz, kde si bola. Škola ti mala skončiť asi tak pred hodinou. Povedz mi okamžite, kde si bola. Boli sme po škole. Po škole, hej? Prečo? Bo naši neposlúchali. Prestaň si na mne vymýšľať. Povedz mi okamžite, kde si bola. Mami, nechaj ma. Dobre. Keď mi nechceš povedať pravdu, úplne v pohode. Máš zakázané byť v izbe na 6 mesiacov. Vybavila som ťa, tam môžeš byť vonku niekde na ulici. Čo, mami, to mi nemôžeš urobiť? Ale môžem, pokiaľ si pod mojou strechou, tak s tebou môžem narábať ako s handrou. Ber si veci a vypadni von. Mami, prosím, to nemôžeš urobiť. Ja už nikdy nebudem klamať. Takže ty mi klameš. Nie, som to tak... Dobre, takže mi povieš, že si bola a budeš mať aj zakázanú izbu a skrátim ti to na týždeň. Dobre, mami. No pohovor, kde si bola? Ja nechcem povedať. Dobre, zdĺžujem ti to o ďalší týždeň. Dobre, mami, bola som u kamaráta, teda nového spolužiaka. Čo, prosím? Ty máš frajera? Nie, nemám. Len pozval ma proste. Ukáž tašku. Čo je? Toto mi povedz. On mi to dal. No tak toto mu pekne krásne zajtra vrátiš. Mami, prosím, aspoň ten mobil mi nechaj. Veď sme na mizine. Ja sa ti ani nedovolám. Dobre, tak ten mobil ostane mne. Tu máš. Choď si zobrať veci a môžeš vypadnúť von. Nechcem. Prečo? Ja dostala mobil. Funkčný a ja chcem takého. Frajera alebo kamaráta alebo niečo. Niečo ma napadlo. Dám si všetko oblečenie. Peniaze a teba si zoberiem. Ty budeš navždy môj. Tokeho. Ja nič nerobím. Zavri sa. Ema. Mami, čo sa deje? Čo sa tak divne tváriš a prečo tam stojíš? Ja si tu iba berem hračky, vieš. Dobre. Môžeš ostať v izbe a povedz mi, kto je ten tvoj frajer, alebo vlastne on je vôbec tvoj frajer? Nie, ja do ňo nie som, nie, to je iba môj kamarát. Tak povedz mi, kto to bol, u koho si bola? Denis sa volá, ako vyzerá. To neviem. Bože, musíš vedieť, ako vyzerá. Neviem, ako vyzerá. Mám... Toto je
Povedz mi. To keľu. Nikto, ja neviem, kto to je. Je to ten Denis, že? Že je to on. Je to on. Nie, to je iba nejaký typek z časopisu, som si ho sfotila. No, vlastne som si ho vytlačila, lebo bola to dobrá fotka, vieš. Priznaj sa mi okamžite. Však hovorím ti pravdu. Dobre, tak si zober veci a môžeš ísť. Nemusíš mať svoju izbu. Dobre, je to on, ale neber mi tú fotku. Prosím. Tá fotka je najlepšia. Nie, tú fotku ti zoberiem pre istotu. A ty si odbaľ veci a choď spať. Choď spať, veď nie ani pomaly je 4 hodín možno. Aj sa pozriem. No, máš pravdu, ale choď spať. Prečo akože? Lebo som povedala. A berem si aj toto, aj fotku, aj peniaze si zoberiem. Peniaze... Bože. Kebyže sa mi stane taká príležitosť, že mi niekto kúpi nové šaty, alebo niekto nám dá novú. To je strašné. To je ale vtipné video. Som hladná celkom. Mami, som hladná. Prestaň ma rušiť. Mami, ja som vážne hladná. A ja som hladná. A čo teraz? Choď do obchodu niečo kúpiť, tam máš peniaze. Dobre, no. Tak ja idem. Tak mi daj. No tak som prišla do obchodu. Čo tu chceš? Nemôžeš kradnúť. Ja mám peniaze. No tak dobre. Si vyberaj, čo chceš. Bože, chudáci, chudobní, neznášam ich. Tak čo by som také mohla zobrať? No, či by som nezobrala tie semienka? Koľko stoja tie semienka? Mňam. To je vynikajúce. To čo robíš? Semienka sú fajn. To čo robíš? To čo robíš? To nemôžeš jesť. Bože. To, čo si opovažuješ? Ja som sa chcela spýtať, koľko to stojí. Stojí to 10 eur, som ti to zdražila. Mal to stať 50 centov, ale zdražím ti to na 10 eur, pretože toto sa nesmie byť naspäť. Prepáčte, som iba chcela ochutnať, tak na budúce budeš vedieť. A všetko ti zdražím, keď sa to zopakuje. Dobre, už budem dobrá. Ach, Bože. Neschopní ľudia. No tak, čo by som zobrala nám? Mal by som zobrať možno to mäso sa hodí celkom. Tu som našla peniaze. Tie peniaze si nemôžeš zobrať. Ach, tak nič. Zoberiem nám aj žemľu. Takže toto si poprosím. Dobre, pip, pip. $1. Mám 2. Tak mi daj 2. Čakaj, ja ich dám tu, ne? Takto. Tak, a tu máš výdavok. Ďakujem. Tak je. Ako zober. Budúce mi to už nekradni. Bože, sú neschopní ľudia. Jak to zoberiem. To je nejaký hrniec. To si zoberiem. Čo to robíš? Nemôžeš krádnuť. Loptička. Tu máš, chytaj. Miau.
Dobre, ušiel mi. Idem. Dobrý deň. Čo predávate? Hry a tieto šaty. Šaty? Koľko stoja tie šaty? Euro stoja. Wow. Ukážte, si ich vyskúšam. Tie sú plne nádherné. Tie berem. Máte? Ďakujem. Vy kupujete rýchlo? Áno, ja kupujem rýchlo. Utekám. Už budem pekne oblečená. Ty kde si bola tak dlho? Povedz mi. Teda, čo si kúpila vlastne? A kde máš výdavok? No, kúpila som si toto. To som kúpila sebe, hej, lebo no to si dajako rozdelíme, hej, mami. Meso, žemľu a z výdavku som si kúpila tieto krásne šaty. Čo, prosím? No tak, ešte, že sme na mizine a ty si kúpiš šaty? No, prečo nie? Veď tu máme nejaké $5. No, 5 eur teda. No, určite nie. Tie šaty si berem ja. Tak toto si ich dám. Peniaze dám sem, aby si mi ich nezobrala náhodou. Sme úplne na mizine. A toto je čo? To si tiež kúpila? Nie, to som zobrala. To som kradla. Čo? Nie, dostala som to zadarmo. Dobre, choď už spať. Idem. A potom mi urobíš tú večeru? Áno, urobím, vypadni. Ja viem ako na to. Si z toho urobím takýto hamburger. To peckový mňam. To je super, aj nič neostane. Ja si spočítať tie peniaze. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700.